Čaute, mňa ešte nepoznáte, ale budete ma poznať, keď budete vidieť viac videí, čo vydáme. Ale ako vidíte, je teraz jeden channel YOLO YouTubers a ja som akože prvý na zoznamovačke, taká vlastne informačka a volám sa Jakub a druhý bude Leon. A čo vám ďalej povedať? Budeme robiť parkour aj z ostatných. Prepáčte, že budeme kopírovať youtuberov, ale je to možné a ukážeme si veľa. Čaute, a ja som Leo a to je taká zoznamovačka a ja budem väčšinou kameroman, ty choď preč. A ja budem väčšinou kameroman, lebo Kupko nevie veľmi dobre, jak sa natáča, takže nejak tak. S mojou kamerou. A to bolo asi všetko. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Počkať. Čus. A budú aj